Bratislava sa za posledné roky výrazne zmenila. Obnovené historické jadro, nové budovy, nákupné centrá, to všetko zmenilo našu Bratislavu na nepoznanie. Áno, nevždy k lepšiemu, ale rozsiahle výstavby z nej urobili moderné mesto na Dunaji, ktoré láka čím ďalej tým viac turistov. Dôležité ale je, aby sme sa tu cítili dobre najmä my, Bratislavčania. Volám sa Ivan Nesrovnal a záleží mi na tom, ako vyzerá naše hlavné mesto. Aj preto aktívne bojujem za odstránenie billboardov. Pripravil som návrh obmedzujúci vonkajšiu reklamu. Chcem zbaviť Bratislavu čiernych stavieb a teší ma, že na môj návrh sa pripravuje koncept výškovej zástavby mesta. Chcem, aby sa tu stávalo podľa pravidiel, aby tu bolo viac miesta pre aktívny oddych, aby nám pribúdali nové cyklotrasy. Jednoducho, aby bola Bratislava ešte krajšie mesto. Nepáči sa mi, že sa ničia naše bratislavské vinohrady. Preto som ako vicežupan presadil zmenu územného plánu župy, aby sme ich dokázali lepšie ochrániť. Pomôžte mi bojovať za to, aby sa nám tu žilo lepšie, aby sme mohli byť hrdí na naše hlavné mesto, na našu Bratislavu.